No tak čo si ticho? Priznaj to, je v tom Dora, že? Si s ňou. Ja a Dora? Ty si sa zbláznila? Dominik, prečo mi klameš? Veď to vidí aj slepý. Čo vidí aj slepý? No, že spolu to. Jaj, to, že ho doučujem anglinu? Aha, takže tak sa to dneska nazýva, doučovanie. Mhm. Tak sa tomu hovorilo vždy, nie? Ale prosím ťa, nevyhováraj sa. Prečo to proste nepriznáte? Ale my si nemáme čo priznať. Dorka hovorí pravdu. Hm? Dominik, ja nie som hlúpa. Keby to bola pravda, tak by si mi to asi povedal, nie? Chcel som, ale... Ale čo? Aha, viem. Bol si príliš zaneprázdnený s poznávaním cudzieho jazyka. Angličtina to zjavne asi nebola. Nina, fuj, prestaň. Ty prestaň. Ste poriadne nechutný. Nina, počkaj, vysvetlím ti to. No tak, počúvam. Dorka ma naozaj len doučuje angličtinu. Ale načo, Dominik? Veď s tvojou angličtinou by si matritu úplne v pohode zvládol. Lebo ja... No, už jej to povedz, nemôžeš to ďalej skrývať. No, áno, povedz mi to. Dominik, ty si hrozný. Ahojte, tak dúfame, že sa vám toto video páčilo a ak áno, tak nás určite odoberajte tuto. A ak by ste chceli vidieť ďalšie video, tak môžete kliknúť sem. Áno, čaute.